Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa programovaniu v jazyku Python v úžasnom prostredí hry Code Combat. Čaká nás level Horúci vchod. Je ti teplo, dievčatko? A čo ti šije? Hlupák starý. Tí ongri špioni sú rýchli. Ochlať ich trochu. Right into my trap. Ciele ochrán dedinu. Použiť delostrelectvo na ochranu dediny. Tvoje zvieratko riadi smer palby slovami vľavo alebo vpravo. Je tu však jeden problém s rýchlymi ogrymi špionmi. Pre nich však máme pripravenú schopnosť chladný náraz. Cykle while true si najskôr zvieratko nájde najbližšieho nepriateľa. Ak nemá nepriateľa, tak sa vráti na začiatok toho cyklu Valtru. Sem sa dostane iba vtedy, keď nepriateľ existuje, a ak to bude nepriateľ typu špion, tak si zvieratko zistí vzdialenosť k tomuto špionovi, a ak má pripravenú schopnosť chladného nárazu a vzdialenosť k tomu nepriateľovi, k tomu špionovi je menšia ako 5, tak túto schopnosť chladného nárazu použije. Inak, ak je nepriateľ naľavo od zvieratka, ak je naľavo, to znamená jeho x-ová pozícia musí byť menšia ako x-ová pozícia zvieratka, pretože hre Code Combat je súranica 0-0 v ľavom dolnom rohu, smerom doprava sa zväčšujú x-ové súranice a smerom nahor sa zväčšujú y-ové súranice. Ak x-ová pozícia nepriateľa je menšia ako x-ová pozícia zvieratka, tak nepriateľ musí byť vľavo a vtedy zvieratko povie vľavo. Inak musí byť ten nepriateľ vpravo a vtedy zvieratko povie vpravo. Nepriatelia sa blížia zľava, delostrelectvo zauradovalo. Opäť zľava. Špioni. Poprvýkrát bolo použité kúzlo chladného narazu. A shot of magic. Blood has been spilled this night. Je zaujímavé sledovať aj dialog týchto vidiečanov. Je chladno, tak mrazivo chladno.